Dobrý večer a všetkých rám. Dneska tu máme zase Battle Cats. A budeme pokračovať v tomto Merrick Story, v tejto kolaborácii. Dneska by som chcel poraziť tie ďalšie stagečky, takže máme tu, že Healer Awakens. Ok, neviem čo tam bude, takže ideme rovno do toho. Dúfam, že to nebude nejaké veľmi ťažké. No to som nemal. Toto som presne nemal. Lebo on teraz zabije. Možno ešte ten escape. Ne. On sa tam teraz rozbehne a to bude konec. A ja som si nezobral evolvnú tú bránu. Super. OK, dávajú to jednotky, to je dobré. OK, začneme to pomaly shieldovať. Ten Simak by už mohol aj skapať, potom to všetko zabíja sám. Môžeš? No, konečne. OK, budeme tam dávať malý svet. No by nemal byť príliš silná. Čo vôbec sa to tu nedá nutne robiť? On vlastne robí to isté, čo to aj vo hre. Pošleme tam už všetko. To by nemalo byť ťažké, takže no nie je šanca, že prehráme. No, takže vidíme, čo to vyjde. OK, nič. Jo, už tu je. OK. Tam nejaké dve typky, ktoré letia, ten typek, ten healer. To je bámuška, poď. Ale tá bámuška to nám dala, to mi dodá, nič nestalo. Musím za vejšku a nič tu vejsku. Poď. Tak ničíme tú vejsku, ale má ešte príliš veľa života. Ale to vyzerá, že to dostávajú. A to bude odsudené na to, čo dostávali. To už sa prvá stečka bola taká ťažká, tak tá druhá bude si myslím, že asi ešte ťažšie. Jo, teraz tu je, že insane. OK, no, takže proste ideme do toho, uvidím, čo tam bude. Sme tu v pekných obláčikoch. Už tu idú nejaké tie jednotky z toho kolabu. Musíme ich zastaviť. Ten Simak vyzerá, že ešte stále dal dobrý damage, takže môžeme tam začať posielať nejaké jednotky, ktoré im pomôžu. Ale nesmiem vypnúť tú desku skoro, lebo to bude, že konec. Pošleme tam trochu viac jednotiek. Teraz skúsime len počkať. Oni dávajú, že extrémne veľa peňazí. Takže fakt skúsime počkať, pofarmiť čo najviac peňazí. Skúsime tam ďalšieho streamera. Neviem akože čo je toto za animáciu, či ako ona má stáť, alebo čo to, ale vyzerá to, že neredíme. Teraz sú tu, že už ďalšie jednotky, takže posielame ďalšie aj my. Musím to hrať hlavne pomaly, lebo ja chytnem tú besku, tak určite z toho vyjde nejaký úplne dačo, čo nechcem a prehrám. Keď potom prehrávame, takže tam postačuje z tých vecí. Nice, ďalšia nejaká jednotka popala. Peniazy máme dosť, možno myslím, že už je level max. Musíme našetriť max peniazy. Ok, poďme tam ďalšie veci. Iba
tu máme že plné peniaze, takže môžeme tam poslať, že Rickyho. On si jedna čaká, že to dáva, takže myslím, že môžem tam začať paného všetko. Pokiaľ tam poslať zatiaľ bánu test, ona je pomalá. OK. Pomaly a opatrne. Tak to vyhráme. Kamo, oni majú ale veľa životov. Máme si len toho dáva veľmi kapala z vás jedna taká vec, čo to je teda anime, čo to stáva. Už začínajú pomáhať kapinu asi všetci, takže myslím, že tam môžem len spávať na tej jednotky. Zastanem, ale to myslím, že veľa spávať. Zastakujem poriadne veľký jednotek. OK, už sa posúvame. OK, posúvam tam všetko a teraz verím, že to vydáme. Čo to je všetko? Nie je to všetko. OK. To je zmenila hodička. A teraz vidíme, že to vyjde. OK, tak neviem, či je. Aj všetky zatiaľ UBSky, takže to je stále. Máme plné peniaze. Dávno je stále 60 minút, takže znamená tomu, že boč na tom vlastne môže byť. Wow, tak to myslím, že to je silné. No, ako to čo vidím, nedávame to. Som tam dal vertikálny. Ja skapali nám všetky veľké, to nie je úplne dobré. A tak máme veľa peniazy, takže myslím si, že to si môže udržať na dlho. Tie ráky, čo tu dávajú tieto útoky, to je za extra. Oni sa pomaly posúvajú k tomu, ale malo by to byť v pohode. Taktiež, čo som si všimol, hneď ak tu budú tie crazy mačky, to si tiež dokončím, lebo akože zaostávam v tom niečo, že akože extrém. To som mal mať dajmo tie crazy mačky, ale ešte to aj nemám. Takže máme tak, to nemá. Neviem, jak to skoro tam chcem poslať, ale asi dobre. Uvidíme, čo tam mám urobí. Dal jeden útok, to dobré. Ďalší útok, paráda. Ja kúpil bánicu, ale potom nebudem mať peniaze na tie na nič robiť. Či sme to nekúpil? Nice, paráda, to bolo stáva. Je to skoro bude. Toto bolo práve to, že to je odoté. Ak vlastne najlepšie bolo to, jak tam sa pošli potom máčky, čo to bolo. Že tam videl vlastne to isto. To bolo to minulé epizódy, takže to sa bude to vyverno ešte stále stále nová paráda. Už to by bol healer. Veľa cat foodu, veľa tých leadershipov. OK, takže to by sme mali, máme, že Titi, Merc a Healera. Testuje, že Merc stojí Inferno. Takže tu na... OK, takže máme tu, že rewardy podľa toho, že aký čas dáme. Takže zobral by som tu Lion Cat. Fú, ale namiesto čoho? Asi by som to dal namiesto tej bahamutky, nemyslím si, že nám treba bahamutku. Ešte to dám podľa peňazí, lebo to mám celkom zlé toto. Toto dáme semkaj. OK, máme to pekne zroladené.
Užijeme leadership a ideme na túto stagečku. OK. Je tu čierny dogo. Ja sú tu zase tie jednotky. OK. Skúsim tam poslať asi čo najviac týchto. Bolo mám pocit, že sú nejaké dlhšie cooldowny. Dlho to teda, kým sa tie jednotky toto. To nás bude fakt, že veľa. OK, uvidíme, že čo z toho vyjde. A vyjde z toho asi nič. No teraz. Vyberme ešte z toho. Dúfam, že base, no to už nezvyčí. To je, že jedna časť toho. Bol by som veľmi šťastný, že by to vyvedlo, že to bude, že je možno zničiť. Ja som valid Dark Arena. Zvolil som Julia. Talia, Dark Arena. Bol som veľmi veľmi, ale vidíme v mojej skupine, že je no, to by bola táto stiečka, mám 7000 skore. Ale že extrémne veľa rewardov. Mám pocit, že tam padla aj nová mačka. To bude ešte vo special. Nechcel som sa pozrieť na komba. Jo, máme tu healera. Môžeme ho rovno dať aj na max. Je celkom lacný. Môžeme ho dať aj na true formu. A máme tu healer cat CC. Môžem ho dať úplne na max, len celkom lacný. OK, takže čo tento typek vôbec robí? Máže 100% freeze proti všetkým týmto, to je vyzerá celkom v pohode. Jo, máže fakt, že 100% freeze na všetkých okrem metal, to je celkom v pohode. Som zvedavý, či to niekedy využijeme. Máme tu ešte aj reward za 2000 zadám. Som toho fakt ešte ďaleko od toho, čo som začal hrať túto hru. OK, ideme zahrať ďalej toto tu. Healer ako level 4. Takže toto rýchlo len prejdeme. Čakal som, že len toto rýchlo ako len tak prejdem. A to vystrihnem, ale vyzerá to, že táto stečka je celkom zaujímavá. Toto sa dáme vyverím, takže toto je celkom taká menšia challenge. Čakal som, že to len tak rýchlo prejdem. Fakt musím, fakt ak budú najbližšie tie cave mačky, fakt to už musím dokončiť, lebo ako ja myslel tu jen tak strašne veľa z tých cave mačiek. Som práve zabil, že asi polovicu ich svoje armády a nemám ani úplne to je šuta, že som z toho, že dúfam, že pekne. Pekne. To by bolo na 4. A máme takto get ticket. Bol by som časnejší, keby je, že z toho leadership alebo ovocička, ale dobre. Veď viete, ak s ovocičkami môžete vyhrať a keď vyhráte ovocička, rovná sa veľké peniaze. OK, takže túto stečku zase len rýchlo preskočíme. No akože, ja som toto chcel ešte raz preskočiť, ale ja akože teraz prehrávam. Som stalo, že ešte nie raz. Tak to vlastne zabili. Tam to tak skoro ide tak vyverľa. Takže toto prehrávam, to je hamba. Toto je kolaborácia s nejakými anime jednotkami. Oni fungujú bez vlastne prehrávam. Dáme si tu ešte menší opening. Otvoríme tieto tu na event kapsule.
Iba 100 000 Lioncat 80 000. Máme 5. Lucky Capsule máme 1. Tam vôbec neviem, čo môže padnúť. Máme 5 CPU, také by som potreboval. Ok, tu si otvoríme ešte týchto 5. Mohol by mi padnúť už to ten Lexcat. Ok. To je celkom dobré. Ešte mi, neviem koľko mi ešte presne chýba. Aby som mal, že už pomaly všetky. Tu mi chýba ešte jedna. Nice, máme Macho Lexcat, pekne. Teraz tu pozerám, že je tu nejaké White Day kapsule a môžu z toho padnúť, že nejaký brainwash maxi, môžeme si otvoriť jednu kapsulu a je tam skôr. Ok, takže skúsil som trošku posmeniť náš loadout, skúsime zobrať Witchcat a Snipera a uvidíme, vyskúšame, či to pôjde. Skúsil som zobrať trošku viac shieldov. Zobral som aj Goldcat, ona by mala mať viac životov proti VTLcím a je tu dosť veľa vecí, takže to by mohlo dosť pomôcť. Myslím si, že najväčší problém tu bude tento tu na healer. Dáva, že strašne akože pesky. Strašne vysoký a tak si myslím, že mám taký problém. A tak chcem tam pokiaľ všetko, čo sa dá a uvidíme. Ja som si pokazil kombo. Ja som nezapil tento teda dosť dôležitý, lebo ja to mám to ďalej. Takže to tam je pokazil. Uvidíme, či to sa dá vyhľadať. Zatiaľ celkom to dávame. Sakra, takú dôležitú vec a sme uvedeli. Máme to spôvodne, dáme knockbacky. To jedna využije. Ja si máme to no, zatiaľ neviem, že to využije takto. Potrebujeme hlavne zabiť toho healera. Alebo sa dáš main back. Tam som jungle. Neviem jak veľa toho urobí, ale tak. Neviem niečo, hej. No, dá moc back na to urobí. Treba byť ako to tak pohodí. Ten ešte nemá ani to dôvodnú životu. Jo, mám pocit, že ten healer je snažný taká paráda. Povedal som na to že koľko to bude stageov, znamená, že až od jednotky až po 20, tam myslím, že len teraz na 5-ka. Len teraz na tie 5-ka, ale to je veľmi stýchlo, takže my sa určite ďaleko nedostaneme. No ako predstaviť, že tieto tu jednotky potom dojde tam silné. Máme ketamín a pustiny. Išiel by som že teraz poraziť toho Merc Story a Inferno a Showdown, takže to môžeme ísť na tie 2 korunky. Takže teraz môžeme ísť že na 3 korunky. Uvidíme, jak toto ťažko bude.